Ahoj, som Maruška a tu v kolegiu som bola pred 5 rokmi. Bola som vtedy prváčka na matfize a prihlásila som sa po tom, čo som zistila, že aj popri matfize sa dá niečo stíhať. Vtedy som hľadala niečo, v čom by som sa cítila viacej ako človek a menej ako iba nejaká funkčná jednotka. Možno aj niečo zdanlivo neužitočné, čo by ma robilo hlbším človekom. Jasné, že som sa aj bála. Bála som sa, že nezapadne medzi tých suverénnych ľudí, že ma budú mať za hlúpu a za tú, čo sa nevie obliecť. Ale v zásade som myslela, že môj život sa zmení iba v tom, že budem večer chodiť na nejaké semináre a trochu viac čítať. Čo bol omyl. Určite takou najväčšou výzvou bolo udržať si vzťahy, ktoré má človek mimo. Vyslovene niekedy zájsť domov za rodičmi, odpísať na správy. Popri všetkých tých aktivitách kolegiu to je niekedy hrozne náročné. A niektoré vzťahy to nevydržali, ale tie ostatné to posilnilo. A pamätám si aj na moment, kedy som už nevládala a rozplakala som sa pred svojou spolubývajúcou, čo bola veľká vec, lebo predtým by som si nedovolila žiadny taký verejný plač. A nakoniec to nebolo ani také hrozné. A myslím, že aj vďaka tomuto roku sa teraz viac kamarátim sama so sebou. Študujem na VŠVU, čo bol môj veľký sen a robím analytika v banke a budem sa vydávať. Samozrejme, každý príbeh je iný s vlastným koncom a s rozuzlením. Tak príď poznať ten svoj a prihlás sa do kolegia.